Well, hello. Thank you very much for having me here today. Ďakujem veľmi pekne, pán Vrátny, pán Červenka. Ďakujem za to, že tu môžem byť. Moja slovenčina je takmer nulová. Tak keďže takmer vôbec neviem po slovensky, tak sa uchýlim k mojej chatrnej angličtine. Ja nie som človek praxe, ja som človek z administratíve. U nás v Grácii sa zameriavame na riešenia zamerané na čisté ovzdušie a samozrejme aj na výrobu energie a takisto klimatické projekty. Prečo? Pretože čisté ovzdušie je veľmi dôležité a je dôležité a môže byť iba, keď máte dobre postarané o energetické zdroje a keď čistým spôsobom vyrábate energiu. Dám vám taký kontext, základné informácie o meste Graz, aký je regulačný rámec, aké sú procesy, výzvy, myšlienky, a uzavriem to nejakým šírením a zdieľaním myšlienok. Pár informácií o meste Graz. Je to cirka 350 000 obyvateľov. V tej širšej metropolitnej oblasti je to okolo 400 000 obyvateľov. Zaberá vlastne rozlohu 299 000, prepačte, rozloha je 127 km štvorcových, máme okolo 43 000 adries a viac ako 190 000 bytov, ktoré potrebujú vykurovanie. Čo je veľmi zaujímavé, a neviem, či ste sa niekedy pozerali na takúto situáciu. My sme na juhu od Alp, naše poveternostné podmienky ovplyvňuje hlavne Jadranské more, čo je veľmi fajn, ale v zime nedochádza k výmene vzduchu vo Viedni, alebo v Bratislave je to fajn, pretože Dunaj a vlastne jeho povodie umožňuje vetrom, aby teda viali a prevzdušňovali. Toto nie je prípad Grácu a v prípade emisí a v prípade inverzií nedochádza k žiadnej výmene vzduchu a týmto sme známi. A Grác je známy aj kvalitným ovzduším, musím povedať. A už ste počuli o regulačnom rámci. Počuli sme aj od nášho kolegu zastupujúceho Európsku inštitúciu. Európska únia skutočne sa snaží prichádzať s mnohými reguláciami a hovoria nám, musíte urobiť to aj tamto, ale nedostaneme žiadne peniaze. Máme viacero stratégií, misia 2030, potom sme mali zmenu vlády a táto misia nie je viditeľná. A potom máme Štajersko, ktoré prišlo so svojou energetickou stratégiou a s cieľom dosiahnuť klimatickú neutralitu do roku 2040, to je plán mesta Graz. A všetko súvisí spolu a ako vieme, tak v Štajersku tak je teda plán a energetická stratégia klimatická a energetická do roku 2030. Máme v Grácii. Odkiaľ u nás pochádza elektrína, respektíve aj v Rakúsku. V Rakúsku máme cirka 72% elektriny je produkované z obnoviteľných zdrojov. Sme na to hrdí. A vláda hovorí, že potrebujeme už zvládnuť len tých zvyšných 20 niekoľko percent. Ale keď sa na to pozrieme realisticky, tak ten plán je dosť taký komplikovaný, pretože 60% z tých 72% sú vodné elektrárne na Dunaji a
len ten zvyšok sú rôzne zdroje, to znamená fotovoltaika alebo vietor, takže keby sme sa chceli, alebo biomasa, keby sme sa chceli dostať na 100, tak tých 15% by sme museli skutočne ešte nafúknuť viacej, ako by sme to urobili. Ja absolútne netuším, ako by sme to urobili. Netuším, ako dosiahnuť týchto 28 zvyšných percent, ako to zaplniť. A v Rakúsku sme hrdí na to, že u nás jadro vôbec nie je témou. No, možno u vás áno, ale u nás nemá šancu jadro. A ako už sme dneska počuli, pokiaľ ide o diaľkové vykurovanie, všetci presmerovávajú na elektrinu, geotermálne, biomasu a máme plán ochrany klímy v meste Gráci, pretože všetci hovorili o tých 100 000 tón CO2, o parížskom dohovore, o nariadeniach Európskej únie, ale nikto si to nevie predstaviť, čo to znamená 1 000 000 gigatón CO2. Tak my sme to rozdelili. Čo to znamená pre mesto Grác? Koľko 1000 tón CO2 potrebujeme eliminovať na našej mestskej úrovni? Lebo my sme takisto známi tým, že robíme na všetko štúdie a takisto odporúčame, aby naši politici aj spoločnosti teda sa rozhodovali na základe týchto štúdií. Urobili sme štúdiu roku 2022 a vtedy sme vypracovali aj plán ochrany klímy. Inšpirovali sme sa aj plánmi v Nemecku. Vyhodnotili sme to, že odkiaľ pochádzajú tieto emisie CO2 a o rok na to, respektíve o ďalší rok sme sa opýtali spoločnosti, podnikov a hovorili sme, dobre, tak my musíme mať plán a musíme vedieť, ako merať CO2 emisie v nasledujúcich 10 rokoch. Obyčajne to sa uchyluje administratíva k univerzitám, ale nie. My sme si hovorili, že najlepšie to vedia tie spoločnosti, ktoré ich produkujú. A máme viac ako 400 meraní a tých 400 meraní sa bude realizovať na úrovni spoločnosti a podiel na produkcii emisí CO2. Bude to znamenať cirka 400 miliónov eur. A týchto 400 miliónov eur bude treba niekde zohnať. Toľko o pláne. Pokiaľ ide o dodávky tepla v meste Grác a našu sieť, čísla a dopyt sa zdvojnásobila. My sme museli skutočne zabezpečiť, aby ľudia dostali bezpečné teplo do domov za férovú cenu. U nás máme cenu tepla regulovanú vládou Štajerská, takže keďže je to regulované, tá cena je regulovaná, tak potrebujeme v prípade nejakých cenových zmien vždy požiadať o schválenie. Dali sme na stôl všetky dôležité témy a otázky a takisto sme zvolali všetkých kľúčových hráčov na úrovni kraja, aby sme sa porozprávali o týchto témach. Hlavný dodávateľ tepla, ktorý dodáva 80% tepla, sedel takisto za stolom a on oznámil, že do roku 2020 budeme schopní dodávať teplo a potom sa to musí zmeniť a musíte nájsť nejaké riešenie. Lebo keď sme sa pýtali na tom, že čo sa stane po roku 2020, tak oni pokrčili plesami. Tak museli sme prísť s plánom, ktorý bol vypracovaný najprv na rok 2030 a teraz sme to urobili až na rok 2040 a takisto to budeme po 10 rokoch predĺžovať. Miestni kľúčoví hráči boli zapojení do vypracovania tohto plánu, mali sme asi 90 rôznych workshopov,
Boli tam prítomní aj politici, aj takisto zástupcovia spoločnosti dodávajúcich energie. Pár informácií o systéme diaľkového vykurovania v Grácii. Mali sme 35 tisíc pripojených domácností na začiatku a teraz máme okolo 92 tisíc bytov, ktorí sú napojení na diaľkové vykurovanie v Grácii. Aké sú investície? Samozrejme, že tie boli veľké, to vám je jasné. A našim ďalším cieľom pre rok 2030 je mať pripojených viac ako 110 tisíc bytových jednotiek na tento systém diaľkového vykurovania. Keď sme začínali v roku 2013, mali sme tam 2 dodávateľov do tohto systému a sme si vtedy povedali, musíme to diverzifikovať, musíme začať využívať obnoviteľné zdroje. Takže v súčasnosti ten obrázok vyzerá takto a budeme tam stále mať viacej dodávateľov. Začínali sme na 2, teraz máme 15 až 20 a tento počet sa môže zvýšiť až na 30 dodávateľov. Tu nám máme takúto sieť diaľkového vykurovania 500 až 550 inštalovaná 500 až 550 MW inštalovanej kapacity, okolo 100 gigawatt, 1100 kilowattov kapacity a potom sme mali kombinované teplo a elektrinu a môžu tieto spoločnosti, ktoré som spomenul, môžu dodávať teplo do mesta Graz. Máme tu aj spoločnosť, ktorá dodáva do celého systému vysoký podiel energie a musíme samozrejme aj dodať a teda dohodnúť sa, aký bude podiel týchto jednotlivých subjektov do dodávok tepla do našej siete. Tuto máme tú zmesku, máme drevnú štiepku, 5 MW pre celú oblasť Grácu, 200 GW. Pozreli sme sa na biomasu v roku 2016 a pozerali sme sa na jednotlivé zdroje a už včera večer sme sa o tom rozprávali. Pre 500 MW inštalovanej kapacity, inštalovaného výkonu pre mesto Graz a pre udržateľné dodávky maximum 50 až 60 MW výkonu by bolo možné, keby ste to zvýšili, tak vykopíte všetko z okolia, z celého trhu a ani jedna domácnosť by už nemala prístup k ničomu. Okamžite by sa navýšili aj ceny, takže je tu určitý limit, po ktorý môžete ísť. A tá hlavná vec je zemný plyn v Grácii a tá kapacita je 350 MW a v súčasnosti stále sme na zemnom plyne, ktorý predstavuje kľúč, ktorý je hlavnú časť a ešte sa z toho nepohýňame sa z toho ďalej. Máme určitý podiel aj tepla z odpadu, odpadového tepla a máme veľké ambície v tejto oblasti a chceme pozdraviť aj európsku komunitu. Máme SAPy, papier, výrobu papiera a spotrebujú ich spotreba elektrickej energie ako celého mesta Graz a 10 rokov vyjednávania trvalo to, aby začali využívať odpadové teplo, pretože tá diskusia bola, že koľko môže biznisová jednotka, ktorá má centrálu v Afrike, má prepojenie aj na Európsku úniu, akým spôsobom, koľko môže toho tepla a energie spotrebovať a aké silné slovo môže v celej diskusie mať. Je to veľká výzva.
Máme tu rôzne projekty na využívanie solárnej energie, ale tie sú v zásade malé a v neposlednom rade kombinovaná dodávka 600 gigawatt hodín. Toto je naša diskusia, že kde toto teplo získame v rámci tých regulačných požiadavok si kladieme otázku, ako môžeme zabezpečiť dodávky tepla v meste Graz. Potom tu máme právny systém, máme tu využívanie peliet podľa aj regionálnych usmernení a musíme zabezpečiť aj vykurovanie pre celú oblasť a máme určité povinnosti. Povinnosť pripojiť jednotlivé bytové jednotky do diaľkového vykurovania. A máme aj celkom dobrý grantový systém, cirka 1 000 000 eur, ktoré je možné využiť na termálne jednotky, solárne jednotky a ďalšie možnosti obnoviteľných zdrojov. A samozrejme, odborné asociácie sa snažia vymieňať si informácie a takisto navzájom diskutovať o tom, ako dosiahnuť tie ciele, ktoré sú stanovené pre budúcnosť. A pozreli sme sa na všeobecnú situáciu s diaľkovým vykurovaním. To je nesmierne dôležité pre centrum mesta, kde je chránené bývanie, kde nemôžete, kde tie bytové domy majú určité obmedzenia, nie je možné ich izolovať. A v zásade tam nie sú veľké možnosti inštalovať tam napríklad tepelné čerpadlá. Sú to historické zóny. Podobná situácia je aj vo Viedni napríklad. Ale v iných oblastiach mesta zase môžete sa vybrať cestou inovácií. V niektorých oblastiach je diaľkové vykurovanie nie je skutočne tým najlepším riešením. Napríklad, keď nie je husto obývaná daná časť mesta alebo husto zastávaná. Máme tu tzv. Chytré mesta, smart cities. Častokrát v rámci Smart City sa vyžaduje sekundárny backup, hlavne pre prípad preťaženia systému. A požaduje sa plné pripojenie na diaľkové vykurovanie. Ale napríklad takýto backup je potrebný 3 dní z roka. Ako využiť systém diaľkového vykurovania a ako zabezpečiť, aby spoločnosť, ktorá ho zabezpečuje, aby vyriešila túto otázku backupu. Aká je vaša cena? Aká je vaša stratégia? Ja to neviem. Urobiť to zadarmo, alebo nie? Alebo požiadať vysoké ceny, trojnásobné ceny? Ja netuším, aké je riešenie. Nepýtajte sa ma, prosím. Vrátime sa do roku 2011. Mali sme tu koncept mestskej energie, o ktorom som hovoril. Podľa zákona musíme zriaďoviť v tých červených oblastiach, tam, kde diaľkové vykurovanie je možné, tak ho musíme zabezpečiť, ale potrebujete sa pozrieť a skutočne na reálnu situáciu, či je to len predpokladané, že je tam dostupné a môže byť realizované, alebo nie. Ako som už spomínal, tak náš systém stojí na zemnom plyne. Ale pozrieme sa napríklad na túto oblasť. Máme tu na plynové riešenie, máme tu peknú rezidenčnú oblasť, 200 bytov. A prišli politici a povedali, chceme tu mať iné riešenie, chceme ísť na diaľkové vykurovanie, chceme sa zbaviť závislosti na plyne. A spýtam sa vás, aké by bolo riešenie pre túto oblasť? Je tam diaľkové vykurovanie? Nie je to možné. Bolo by to príliš drahé. Diaľkové vykurovanie je dostupné 2-3 kilometre ďaleko a bolo by to príliš drahé napojiť ich. Takže čo by ste robili vy?
to je moja otázka pre vás. My teraz netušíme, ako to vyriešiť. Rozprávame sa tam s miestnym kostolom. S kostolom vyjednávame, že by sa tam zriadila jednotka na biomasu a takto by sa dodávalo vykurovanie a teplo ľuďom, ale to je takisto veľmi drahé. Pozrieme sa na rok 2017, podobná situácia, tu sú budúce výdavky, ale stále tu máme oblasti, ktoré sú plne závislé a plne využívajú len plyn. Tuto sú plány a právne požiadavky. Máme tu veľmi komplikovaný plán s komplikovanými legislatívnymi obmedzeniami a treba veľmi pozorne zvažovať aj, do akej miery môžeme inštalovať nejaké moderné jednotky, zavádzať modernizáciu. Máme tu okolo 45 tisíc domácností, o ktorých hovoríme, ktoré sú pripojené a hovoril som už, aká je tá budúcnosť, že chceme, aby ich bolo viac ako 90 000. Máme tu 54 oblastí, ktorých máme povinnosť pripojiť domácnosti alebo byty na diaľkové vykurovanie. Niektoré oblasti sú už vybudované, ale iné sú len vo výstavbe. A keď tu máme nejaké bytové jednotky, a keď tam je diaľkové vykurovanie, a keď nevyužívajú klimaticky priateľské vykurovanie, tak musia tieto bytové jednotky prejsť na diaľkové vykurovanie. Keď majú tepelné čerpadlá, v poriadku, ale keď sú napojení, keď majú plynové kotle, tak to nie je v poriadku. Aj bude požiadavka, aby sa pripojili na sieť diaľkového vykurovania. Aké sú výzvy? No, nebudem hovoriť veľmi do podrobností, pretože vy ste všetci odborníci, ale našim sloganom je dodávka energie cez obnoviteľné zdroje. Máme geotermálnu energiu, potrebujeme. Keď chcete využívať obnoviteľné zdroje, potrebujete aj nejakú plochu, potrebujete zem na to, aby ste mohli napríklad inštalovať tie veterné turbíny alebo solárne panely a tak ďalej. A to je problém často. Diaľkové vykurovanie v Gráci závisí od vonkajšej teploty. U nás vieme mať aj -12 a niekedy zase máme teploty 17, 27 a viac teplov. Vidíme, že v zime potrebujete, čo nie je prekvapením, vykurovanie. A to, čo nevidíte na tomto grafe, je solárna energia, alebo teda elektrina zo solárnej, vykurovanie zo solárnej energie. Snažili sme sa o uskladňovanie, ale uskladňovanie je príliš drahé. Aké by mohlo byť riešenie toho, aby sme teplo z leta využili v zime? Teplo vyprodukované cez solár. No my netušíme. Neviem, či to niekto tuší. Máme množstvo nových myšlienok, nových riešení a na týchto nových budovách môžete využívať špecifické nové moduly. Pozrieme sa tu sú oceľové konštrukcie a takisto využívanie odpadového tepla. A tuto máme novú výstavbu, novú oblasť a tam sú už energeticky efektívne budovy, všetky tie nové inovácie, o ktorých sa hovorí. A bol tam vybudovaný grid na 69 stupňov. My už sme počuli o tej povinnosti zabezpečiť zákazníkom teplotu 110 alebo 100 stupňov Celzia v prípade, že si to vyžadujú, ale však u nás máme takýto limit a
čím je nižšia teplota, tak tým lepšie využitie solárnych riešení. A tu máme priemysel, teda teplo z priemyselného odpadu, kombinácii s malými tepelnými čerpadlami, ale aj veľkými. Uskladňovanie, 2-3 uskladňovacie jednotky a máme dodávku tepla cirka 50 kW a hodín a celý projekt sa začal v roku 2016-17. Tu máme uskladnenie. To je niekdajšie silo na obilie a teraz sa to využíva na teplú vodu. Na uskladnenie teplej vody. Spustilo sa to pred 4 rokmi. Aké sú plánované projekty? Povedzme si, keď sa pozrieme na plánované projekty, tak ja jediné, čo vidím, sú eurá, peniaze. Je to všetko o peniazoch. Peniaze a veľa papiera. A každý rok prichádzajú nejaké nové myšlienky, ale na realizáciu nových myšlienok potrebujete aj veľa peňazí. Áno, SAPE je jedným z nových projektov. SAPI-Gradcom hovoríme cirka o 40 gigawatt hodín a máme tu projekt využívania geotermálnej energie OMV, ktorá by mala priniesť 600 gigawatt hodín za 10 rokov cirka. Vykurovanie prostredníctvom biomasy, tak to je taký malý projekt, ale musíte to mať v ponuke, pretože keď ho nemáte, tak sa vás hneď začnú pýtať. Takže biomasa musí byť... Toto je veľmi sofistikovaná mapa a môj šéf je známy takýmito sofistikovanými mapami. Pred 3 mesiacmi sme sedeli s politikmi, zástupcami spoločností, podnikov, a hovorili sme o dekarbonizácii a čo môžeme urobiť, aké riešenia by sme prijali. Musíme to dať všetko na papier. Takže zoberme si mesto Graz, plynové kotle, spalovňa, bude zrealizovaná v roku 2029, bude využívanie odpadového tepla, letisko, solárna energia, doplnkové vykurovanie, potom to máme OMV 600 gigawatt hodín a uskladňovanie 1000 metrov OMV. Zase tu máme kombinované riešenia. Uskladnenie viac ako 1 000 000 kubických metrov vody už v zariadení, ktoré máme k dispozícii, len to musí byť využité. A takisto potom tu máme nie vody, ale dreva. A potom takisto spracovanie dreva na drevnú štiepku. Na to všetko potrebujete štúdie, objednať si to a 8 mesiacov čakať. Na tomto všetkom, čo sme si tu takto pekne nakreslili, potrebujeme pracovať. Toto je stratégia. Máme 600 gigawatt hodín od OMV a musíme zvýšovať kapacitu diaľkového vykurovania. A diaľkové vykurovanie je pre nás extrémne dôležité, pretože individuálne vykurovanie nie je z nášho pohľadu a z hľadiska kvality ovzdušia v Grácii vôbec dobrým riešením. Nám sa vôbec nepáči. A tu vidíme jednu z prvých myšlienok v oblasti dekarbonizácie za ostatných 10 rokov, ako sa dopracovať s cieľom stanoveným na rok 2030, 2050. A tu máme prvú myšlienku, ako využívať diaľkové vykurovanie na zlepšenie aj kvality ovzdušia a aký by mal byť ten mix. Biomasa, odpadové teplo ako zdroj pre tepelné čerpadlá, ale kde zase získame elektrinu pre tie tepelné čerpadlá, kde sa vyrába
Solárna absorpcia, o tej sme už počuli. A odkiaľ prichádza to teplo? 73% je z tých obnoviteľných zdrojov. Sme úplne na hrane, sme kreatívni, ale realisticky vzaté tých 73% bolo zrealizovateľných a potrebujete aj minimálne 500 miliónov kubických metrov jednoducho uskladniť z leta do zimy. A ďalej tu máme efektivitu, biosolárne riešenia, spalovne a nové riešenie geotermálnej energie, využívania teda produkcie energie z geoterma. Máme množstvo medzinárodných, národných projektov. Tu sme mali projekt Európskej únie do roku 2020, diaľkové vykurovanie a chladenie. Tento projekt bol zameraný na výmenu informácií s mnohými partnermi v Európe, že, aby sme zistili, že či nám niečo chýba, či sme niečo opomenuli. A samozrejme, toto je náš materiál, ktorý sa zaoberá šírením dôležitých informácií, kde máte všetky dôležité informácie o diaľkovom vykurovaní v meste Graz. Nájdete tam všetky tieto dôležité informácie, bohužiaľ len v nemčine. Mali sme v roku 2017-19, posledná verzia je z roku 2022. A ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.